Teraz privítame mužského hostia nášho večera, René Antonio Schleifer, ktorého ste mali už možnosť takto pred rokom vidieť a počuť. Je mladý muž, všestranný umelec, taký slovenský Leonardo da Vinci. Sice nemaluje, ale za to hrá, konferencieruje, píše filmovú hudbu a spieva. To je dôležité. Zaspieva nám od Emericha Kalmana kúsok Čardašovej princezny. Joj, mama. René Antonius Schleifer. Zajtra na